Za približne 7 horami a dolami, v dobách nie veľmi vzdialených. Mohlo to byť aj minulý útorok, sa odohral tento krásny príbeh. Na obyčajnom sídlisku mesta Anielovo žilo obyčajné dievča. Ako každé bežné dieťa, ani Hanka nechcela večer zaspať len tak. Ocino, porozprávaš mi nejakú peknú rozprávočku? Práve som pozeral futbal. To nie je rozprávka. No, to je teda fakt. Dobre, porozprávam ti rozprávku. Len si ľahni a zatvor očičká. Kedysi dávno pradávno žila princezná, ktorá hľadala princa svojho srdca. Dobšinský, či kto toto napísal? Dneska by si ani na slanú vodu nezarobil. Anielské centrum nebesia. Čakaniu v rade sa nevyhnete ani vo vyšších sférach, pokiaľ teda nemáte tie správne známosti. Vítajte späť. Aká bola dovolenka? Ušlo to. Trochu som sa pofotil s nejakým lunárnym vozidlom. Myslím, že mu hovoria rover. Alebo tak nejako. Dúfam, že vás nikto nezbadal. Viete, musíme byť teraz trochu obozretní. Ľudia začínajú byť náramne zvedaví. Ach, no pozrite. Máme prácičku. Ti poviem. Čo mi povieš? Doma mám peklo. Prečo peklo? Žena je v kuse nervózna a zvedavá. Na všetko, čo robím. Nervózna a zvedavá, nervózna a zvedavá. Nervózna a zvedavá? Správne. Chápem. To musíš mať doma peklo. Vidíš to, čo ja? Mali by sme volať čo urobiť. Jasné, stávame sa, že padne. Tak tomuto neuverí nikto. Ani tvoja žena, ani náš šéf. No dobre, takže šíp na zabudnutie. Pivo. Pivo? No áno, pivo. Od Aniela. Nepovedz to svojej žene. Nepovedz to nášmu šéfovi. Dohodnuté. Jasné. No toto. Aniel nás podpláca pivom. No to by bolo. Na dnes je hotovo. Aj anieli potrebujú oddych po práci. Len buďte opatrní a nehačte plechovky po ľuďoch.